Ak hľadáte byt, to je ten prvý predpoklad, ak potrebujete mať všetko po ruke a chcete bývanie pri nemocnici, škole, škôlke a naviac kúsok od centra. Ten byt je moc pekný. Nájdete ho na prvom poschodí, ktoré je však druhé nadzemné. 3 roky dozadu prešiel rozsiahlou rekonštrukciou tak, aby vyhovoval potrebám majiteľov. Jedine kuchyňa a parkety ostali pôvodné. Nie sme na klasickom sídlisku, preto sa tu lepšie parkuje. Zelený park je priamo na ulici. Len 7 minút príjemnej prechádzky po chodníku na Nábrežnej a ste pri nákupnom centre, kde nájdete všetky potrebné obchody a služby. Toto miesto je fakt skvelé. Ak vás byt zaujal, tak mi napíšte alebo zavolajte a ja vám predom pošlem všetky potrebné informácie. A ak budete chcieť, tak vám to tu rád ukážem na obliadke. Majte sa krásne a nech sa vám darí!